Nazdar všichni, vítam vás u 6. dielu na Monster Hunter World. Ideme sa vydať do novej oblasti, kde budú nové monštrá, nové hunty alias, úplne nový ekosystém. A popravde už sa nemôžem dočkať, lebo tento Ancient Forest mám skoro prebehnutý skrz naskrz. Takže poďme sa na to pustiť. The best king of queens. Tak je to v vzorách Magdaros was discovered out in the Wildspire West. Little hunters give us solars. New evidence. Takže ideme vlastne po stopách Zora Magdarosa. A kvôli mojej hroznej angličtine som si troška načítal lore. A zistil som si pár drobností. A to, že Zorah Magdaros ako starý drak, Elder Dragon, no prastarý drak, by sa dalo povedať, tiež známa ako Lávová želva, migruje čo 10 rokov na tento ostrov. A my sme mali smolu, že sme ho stretli práve na mori, keď tu prichádzal. A sme tu hlavne aj preto, že keď už sa tu ukázal, tak že by sme ho mohli pozorovať a skúmať. No a náš komandér sa vlastne rozhodol, že ho nielen budeme pozorovať a skúmať, ale pozrieť sa na ňo aj bližšie. Takže uvidíme, čo všetko sa ešte stane v tomto Monster Hunter World. Lebo tá obluda, keď ju chce pozerať bližšie, tak hádam ju nebude chceť zabiť alebo chytiť. Wildspire West. Tak toto je nádhera. Jak vidíte, mám troška novú zbroj. No, iba som vlastne už helmu vymenil za Pukej Pukeja helmu, ktorú má je vlastne môj malý paliko, môj support Sater. No, tak ideme zbierať. Je? Co to je? Ty, jak ma to koplo? Ty kokos. No a my teraz ideme s týmito výskumníkmi. No a máme ich sprevádzať. Možno chrániť, keby náhodou sa niečo posralo. Čože ako poznáme, sa zvyčajne posere. Čo tu máme? Fire herby. To je asi myslím, že na muníciu. Možno na bomby. Pekné jazierko. No, zaberte. Len jej daj, nech stlačí, nerobí iba samé problémy, typkyňa. No, chytíme pavúka. Sa čudujem, že toto pavúčinu nezničilo, keď tak asi je do toho jebne. Tak, ja si samozrejme všetko pozbieram, čo môžem. Bitterburgovia sa hodia, jašterky. They have adapted excellently to the dry climate.
Even the plants have learned to survive. The fruit scattered throughout the area has a hard shell that helps retain moisture. Že chrobákov tu je požehnanie. Nejaký sikej žltčí. A flashback. Ty sa veľmi hodia. Lebo sa vlastne menia na ten flashpot, ktorý vlastne strieľate z tej vašej kuše, čo máte na ruke. Vlastne to máte tuto, flashpody. Môžete mať iba 3. A keď sa trafíte dobre pred monštrum, ale ja musíte pred jeho hlavu, tak ho oslepíte. No, musíš brzdiť dole kopcom, to dá rozum. Čo? Mám sa... Mám im pomôcť, či... Hej. Aha, tak to hľadáme, jo? Jo, je to furt ďaleko. Prečo som za vami? No dobre, nie som. Fuj, už som sa zďakol. To je ešte kúsek cesty, dedečku. Tak makej. Teda... Je to človek či mačka? Títo vypadajú ako ľudia. Ježiš, aké majú masky. C, lepšie masky než na COVID. A toto už sme zobrali. Ideme brať ďalšie. Oh, jungle. A sme v prdeli! Rathian, menšia verzia Rathalosa! Ale aj tak stejne otravná. Už ide po mne! Wow, to bol oheň. Je pekelne rýchly, jak si môžete všimnúť. Dobre, enti už jak ste ušli, ja sa teraz musím niekde schovať. Utekaj ako o život! Jo, utekám, dokým mi nedojde stamina. Fuk, už ma neuvidí. Do prčic. Á, dobre, sere na mňa. No, to bolo jedno z malých zvieratiek, čo tu je. Ale škoda, že Rathian je vlastne obyvateľ Ancient Forest. Po väčšinu. Hunter, I couldn't trouble you for a sample, could I? Červené huby. No, teraz vidím tieň, tak si myslím, že zas letí. Krucinov. Gargantua. No, nejaké stopy nejakého zvieratia ďalšieho. No, prebijeme. No, experimentálnu muníciu. Je. Apkeros. To sú ďalšie chodiace stejky. Štvornové. Tých sa netreba bať, tí nám neublížia. Ten sú kestodoni. Defensive posture. Whatever's out there, no jo, to musíme byť hodne opatrní, hlavne keď tu vidím také obrovské stopy. Čo tu zase sakra bude? Samozrejme, že ja už to viem, v tejto časti už som bol.
To mi tak pripomína, že som idiot, že som sa nenažral. A. On až taký problémový není, typek čo tu je. Ale i. A je tvrdý. Hodne tvrdý. Toto vypadá, ako keby sa to malo každú chvíľu prepadnúť. Nie, tam neidem. Super. Barot. No samozrejme oni zdrhajú a my musíme čeliť tejto v oblúde. Na čom je SOS Flare? Ježiš, hlava tvrdá. No, moc mu nebereme. To je hodne otravná schopnosť. Lokomotíva tutut. Ježiši, no aj to vyzerá, keby má jeden zásah sejnu. Aha, nemáme čo strieľať. Trafilo aj mňa. Ježiš, ja som sa tam šmiknul. Tu treba využívať aj prostredie. A musím čumeť na to, a kedy útočí. Moc rýchlo sa otáča. Čo už zdrháš? Wow. Á, konečne.
No samozrejme, nepohrdnem takým mácatým chvostíkom. Ježiš, zas zjapal. Nasleduj ho! Aha, tak nič, minul som. Dobre, dajme za ním, hajzlom. Ale mohli by sme si prebrúsiť meč, aby sme nemali problémy potom. Že meč. Oštep. Thunderbook. Sakra, kde ten zmrd zdrhnul? Dobre, ťaži teraz nejdeme. Nech to nemáme príliš dlhé. Ó, sakra. Jasne, prečo nie? No, aspoň sa zvalil na zem. Wow, to som len tak uskočil. Zdá sa mi, alebo sa pokryl blatom. Len ho zo seba zhadzuj, ja ti tu zatím ten chvost na... Wow. Dobrý. A už chráme. Tu mu zase niečo vypadlo. Dobrého, čo to je? Fuj, hovna. Dobre, toto máme. Blastnut. Bláznovnut. Nut. A keď už sme pri tom, tak mi robí problém ešte jedna vec. Stamina. O, medík. Kto má rád medík? Hádam, nie on. Inak, oni keď takto idú a takto odpočívajú, tak si väčšinou doplňajú život. A to isté platí, keď žerú. A nie len život, ale ešte odpočívajú. A ako je väčšina ľudí... Jau! Keď niekoho zobudíte zo spánku, tak je riadne... Triggered. Sakra! No, dík, že si ma z toho vyhodil. Možno ten damage. Wow, tak toto bolo tesné. Konečne.
Dúfam, že stihnem ten chvost odseknúť. Napríklad teraz. Ja som ho zabil. Ja som to ten chvost. No tak možno ho dostanem aj z mŕtvoly. Šance sú nízke, ale dostať ho môžeme. Sklep. Rič. A rič. Tak, škoda, chvostík sme nedostali. Ale výskumníci sú v poriadku. Prvú našu veľkú potvoru sme v novej oblasti zabili. No čo by už by vám mohlo byť lepšie? Poriadna večera. A na túto oblasť som sa tešil hlavne kvôli tomuto Sleep Herb. Čo znamená, že môžeme začať vyrábať uspávadlá. Čož tým pádom, možno už na budúce, alebo až v ďalšom dieli, budeme nie ich zabíjať, ale chytať. Oh, hey. Glad you're back. Oh, don't worry. I found a safe place for the scholars to hide. I guess I'll go round them up. You there. Are you part of the Fifth Fleet? Then that means the Elder Crossing is upon us again. The years fly by faster than I can count them. I too am a hunter of the First Fleet. Might I trouble you to share your tale with me? Let's find a suitable place. So, my old friends are well. Praise be. It sounds like the good scholars are as incorrigible as ever. Might I ask, are you tracking the monster that dropped that massive slag? I as well. It seems so easy. Follow the trail, find the truth. Well, it has been a pleasure. Nearby, you will find my camp. I trust it will be of some avail to you and the others. Please pass a message on to the commander that I am safe. But a force compels me on, and I intend to see where it takes me. If you too feel so compelled, then we will cross paths again at the end of all of this. Nie, ja odkážem, že si v pohode. Že ťa zežerala nejaká potvora. Was that who I think it was? No, zaujímavý typek, na koho sme narazili. No, pár vecí sme získali. Yes. Research level 1 na Zorach Magdarosy. Research level 2 na Varotovi až. Bola. Paliko 7. Super. Bude len silnejší a silnejší. Sakra, za chvíľku bude silnejší než ja. No. Tak čo sme sa dozvedeli? Že tu je nejaký typek na dlhej ceste za pravdou. Asi niečo také.
Že sa zná s našim komandérom, že sú dobrí priatelia. Pinpoint Zorah Magdoros location song. Okay. Head to the Wildspar Waste immediately. The man, ten muž. First fleet, z prvej flotily. He was commissioned only Vivernian Hunter. Žebo komis... On bol komisiou, on vybraný alebo jediný, Vivernian Hunter, lovec Vivern. Truth is a submission, her bad, something I got lost track of, hello, how? Niečo dávno stratil? Lost track? No. Secret conti... Na stratenom kontinente? A bol preč. First a healthy... Aha! Možno sa som prvýkrát svetlý parod. Honesty. OK. No, not worry. And won't worry. Hell return, good and ready. No keď sa vráti, tak budú pripravení, no. Na nejaký Maidan asi. Dobre, to by sme mali. Hej, čau, kapitán. No, nič moc. Dobre, tak expedíciu do novej oblasti máme hotovú. Zabili sme veľkú, obrovskú, kamenitú potvoru. Taký gigantický chodiaci tank. No a jak som povedal, tak už to tu máme, ten tón. Toho to biologistu, ktorý po nás samozrejme nechce nič iné, len captures monster. A studi te kujaku by ho, takže asi bude chcieť po mne, aby sme chytili kujaku. No super. Dobre, to možno splníme na budúce. Skúsim do toho ešte niečo primiešať. Ale aj taký samostatný lov na chytenie namiesto zabitia bude, myslím, že celkom tiež sranda, lebo podľa mňa je to o dosť obťažnejšie. No, register bounty, tak si dáme ďalšie, entology, meaning, honey, bone pillars a tu máme hunt two large monsters, OK. Tady máme complete, eventy som nerobil, dobrá, OK, máme zatím všetko, tak prozatím sa s vami lúčim a ďalšom videu si pozrieme hneď ďalší hunt. Sinise sa Shadow of the Swamp. Počkať, pozrieme si, čo to presne bude. Jo, budeme musieť nájsť jedného typka, ktorý sa nám stratil. Jung shall not get. Escort him back to base. Hej, hej. Nájsť a eskortovať ho máme. No a samozrejme tam zase bude nejaká otravná potvora, ktorá nám bude sakramentsky dať do cesty. No a tu máme to, tento quest. No a to si tiež spravíme na kamerku, možno nejaký 15 minútové videjko. Že vlastne ho iba chytíme. Alebo tomu vlastne toto je tiež samostatne.
A to môžeme spojiť dokopy. Takže spravíme to, tento quest aj ten naraz v jednom videjku. Dobre, majte sa krásne. Ak sa vám páčilo, dajte like. Píšte do komentárov, či sa vám ľúbi, či nie. Aj tak táto séria bude pokračovať, ale budeme môcť niečo vylepšiť, niečo nie. A rád by som poprosil, ak niekto vie, ako dostať video z PlayStationu do kompu, bez toho, aby sa to muselo robiť s rozšírené úložište a USBčkami. Tak mi to povedzte. Budem veľmi rád. A potom budú videá o hodne lepšie, keď napríklad budeme vystrihávať tie načítavacie oblasti. Ježiš, tá krčka tam skoro zhorla. Dobre. See you later.